Toto je Vevor, čo sme dávali do skupiny. Aký Vevor to je? Musíme priznať to, ako sa to otvára. Takže voilà. Vakúvačka. Od Vevoriku je tu. No, skúsime prečítať návod. Skoro sme zabudli na niečo. Je to... v ponuke sú dve, je to tá silnejšia. Momentálne je za veľa peňazí, ale na Black Friday bude, myslím si, že v takej sume, ako sme ju propagovali, bolo to, tuším, 65 €. Máme k tomu dve rolky, nejaké sáčky, dve rolky, nejaké sáčky, toto máme nejakú čo? Stírače. Stíraj. A návod. To je všetko, keď to bude fungovať, tak pridáme ďalšie video. Vakúvačka má veľké množstvo nastavení, od nastavenia tlaku, sily vakúvania pre drobnejšie a jemnejšie veci. Dá sa nastaviť, či chceme vakúvať z kanistra alebo z pohára. Je tam voľné vakúvanie a automatické vakúvanie. Vynikajúca rezačka, ale pri väčších veciach vakúvania treba pridržať vít.
zabudli, že je k tomu okrem výmeny poltrovania, či ako to nazvať, a pásky, tak je k tomu ešte aj hadička na dózy, na odsadenie vzduchu dózy. Takže fúka, dózy treba do. Ak sa vám video ľúbilo, dajte nám like a ak som na niečo zabudol, napíšte nám do komentára. Ahojte.